Nebojte sa, prosím Nechuť! Tak ja vám to nikdy neodpútam. Ježiš, zase má tieto svoje nálady. Precitlivelosť. Ja? Áno. Znecitlivelosť? Precitlivelosť. Precitlivelosť. Tak kedy mi to odpútaš? Prosím vás, ja mám teraz svoj dní. Skúste sa ukludniť, dobre? Nosíš sami? To sa ma môže dotknúť. V kuse som len spútaná. A nikdy to nerobíme normálne. Kde mám svoj? Ty sa v kuse len bojíš? Že čo? Ti ho odtrhnem? Môžeme sa dohodnúť, že ja ti toto a pôjdeš robiť tie nútené práce, ja sa iba tak zopoď a budem pozerať. Sa ukludniť, môžeme sa tak dohodnúť. Sa mi to tu celé už hnusí. Nadšenie! Ja sa tak teším, kedy si to už sa ťa bude môcť dotknúť. Vieš si ťa osahať, to tie svaly. A keď ťa vidím, tak som nadšená úplne. Vážená väzenkyňa, odstupte. Sme na nútených prácach. To je. Ja sa tak teším, čokoľvek s vami, čokoľvek. Závislosť. Ja? Závislosť. Ty? Ja? Keď ja musím. To je proste, neudržím sa, to je proste. Tie puta nedám dole. Ja ich Ja si roztrhnem! To boli časy, ja viem, keď pred 3 rokmi, Konečne. na tých prácach sme zhrešili, ale Ja si to budem to nemôže pokračovať. To nemôže pokračovať, to bolo krásne. Ja? Ja. Traj seba. Bolo to krásne, ale ja už som s tou spolu celenkyňou. Ja som to vedela. Ja som to tušila, že tam bolo niečo. Tam vždy bolo vlastne niečo. Od minulého týždňa ste sa na seba pozerali extra. Skúsi schvať tú pestičku. A ja som z toho... Vieš, keď pokopeš všetky tieto stromčeky, preseš tie kolajnice a vykopeš ten zákop, ja si myslím, že by sme si tak ešte mohli vyhodiť z kopítka. Ale ja mám svoje inštrukcie, musí to byť hotové. Mňa tiež jebu z hora. Nie. Tak. Včera či pred týždňom sa začneš na ňu pozerať. Tento týždeň už musím kopať aj kolejnice. Čo som tu ja? Láska. Keď ťa vidím, ako kopeš tie kolajnice. Ty máš Šialenosť. toľko síly v jednej žene, ako mňa to tak priťahuje. Ti neverím. Stále mi klameš. Ukludni sa. Tvoja láska. My sme to my, bachara do zlakyňa. Nuda? On. Už ma to nebaví, to som z toho taký zložený furt toto. Čo ťa vlastne baví? No ja neviem, ja som celý taký nejaký. No. Ja už to ako asi nezvládnem tu v tejto base. Možno keby si kolanicu nabok, že možno by ma to rozveselilo trošku. Konečne nejakú robotu mi dávaš, to je akože už toho som plná toho, vieš, že musím niečo robiť proste. Tak,